Firma Rehau je lídrom v spracovaní polymérov. Moja divízia, teda okenné profily, sa sústreďuje na výrobu a predaj plastových profilov, ktoré sú používané na výrobu plastových okien. Dovolím si tvrdiť, že sme lídrom v spracovaní týchto polymérov a takisto profilov na PVC okná. Na českom slovenskom trhu sme už 30 rokov. Neustále vyvíjame stále nové a nové systémy. Dá sa povedať, že v niečom sme aj nositeľmi moderných trendov v plastových oknách. Naša najväčšia novinka je úplne nový profilový systém Artevo. Je to profilový systém, ktorý je vyrobený z nášho overeného kompozitného materiálu Raufi Pro X, z ktorého už 15 rokov vyrábame profilový systém Geneo. A tento systém teda bude nahradený novým systémom, novinkou Artevo. Je vyrobený z kompozitného materiálu Raufi Pro X. Má veľmi moderný dizajn, ktorý reflektuje aktuálne trendy ostrých hrán, predsadeného krídla, efektívny hranatý dizajn, ktorý prichádza z hliníkových okien. Takže vynovili sme kompletne dizajn, použili sme overený materiál Raufi Pro X. Tohto materiálu je tam ešte viac, to znamená, že vieme robiť ešte väčšie rozmery ako v pôvodnom systéme Geneo. Ten hlavný prínos kompozitného materiálu je extrémna tuhosť a pevnosť toho profilu. To znamená, že profil môže byť v určitých prípadoch aj bez oceľovej výstuže, ktorý normálne v štandardných PVC profiloch musí byť vždy. V tomto prípade teda oceľová výstuž nemusí byť použitá, respektíve keď sa použije oceľová výstuž, vieme robiť naozaj extrémne rozmery. Napríklad v prípade použitia výstuže môže byť krídlo vysoké až 2,80 m. V prípade, že oceľovú výstuž nepoužijeme, teda bude okno bez výstuže, vieme robiť krídlo až do výšky 2,35 m. Ďalšou výhodou kompozitného materiálu je eliminácia tých oceľových výstuží a tým činom vynikajúca tepelná izolácia, keďže oceľová výstuž tvorí tepelný most. V profile tu ho eliminujeme a vieme dosiahnuť účko súčiniteľ prechodu tepla profilu 0,98. V prípade, že do tej komory dáme aj inovovaný termomodul z Low E fólie, vieme dosiahnuť súčiniteľ prechodu tepla rámu až 0,79, čo sú naozaj vynikajúce vlastnosti. Tento nový profilový systém Artevo, ktorý tu predstavujeme, už začína byť dostupný na československom trhu. Prví výrobcovia už sú v tomto čase schopní vyrábať prvé okná, to znamená, že koncový spotrebiteľ do mesiaca môže mať prvé okná z tejto novinky u seba na dome. Rád vám ukážem celú expozíciu a všetky naše aktuálne novinky. Nech sa páči. Tu vidíme náš nový profilový systém Artevo z kompozitného materiálu. Tu je aj príklad tých posekaných sklených vlákien, ktoré sú vlastne zapracované v PVC. Je vidieť, že sú to krátke vlákna a na základe toho sa môže ten profil bez problémov aj zrecyklovať. Vidíme extrémne ostré hrany pri tomto novom systéme, veľmi elegantný vzhľad, aj z exteriéru plošne zalicované krídlo. A taká zaujímavosť, na tejto vzorke máme použité aj naše inteligentné sklo Smart Privacy, ktoré sa môže takto zmliečniť aj v jednotlivých segmentoch. Keď sa pozrete, môžeme si to znížiť dole, keď potrebujeme. Môže to byť kompletne spravené, alebo zase to môže ísť aj z hora. Takže vieme rôzne segmenty takto zatmavovať. Krásne ostré hrany, veľmi úzke presahy a plošne zalicované krídlo.
V tomto prípade je použitá oceľová výstuž, ale ako som spomínal, môže to byť bez oceľovej výstuže, respektíve s použitím low-E fólie. Sinego je to už štandardný PVC profil, teda oceľová výstuž tu musí byť použitá vždy. Sú to vchodové dvere, otváravé, a je tu použitý nulový prach, ktorý zabezpečuje úplnú bezbariérovosť. Dvere z profilového systému Sinego s použitím nulového prahu Raucero. A opäť je tu použité inteligentné sklo Smart Privacy, ktoré v tomto prípade na jeden klik sa zmlieční a znepriehľadní. Je to ideálne práve pri vchodových dverách, keď nechcete, aby vám videli do interiéru, na druhej strane niekedy sa chcete pozrieť von, tak si to takto spriehľadníte. Tu vidíme vzorku z okenného systému Sinego, teda štandardný PVC profil s oceľovou výstužou. Je to dvojkrídlový balkón, je tu použitá špeciálna drevodekorová fólia Woodek, ktorá nádherne imituje vzhľad dreva nielen na pohľad, ale dokonca aj na dotyk. Posuvný systém Sinego Slide je to nový posuvný systém tzv. Odskočnou posuvných dverí. Je to taká alternatíva k už známym zdvíhavo posuvným dverám. Zdvíhavo posuvné dvere fungujú na princípe, že krídlo sa zdvihne a následne odsunie. Tieto sa volajú odskočno posuvné, teda v prípade zatvorenia tesňa, v prípade otvorenia kľúčky sa krídlo odsunie od roviny rámu a v tom momente ho môžeme jednoducho posúvať. Takou najväčšou výhodou oproti zdvíhavo posuvným dverám je, že má celoobvodové kovanie, to znamená, že po celom obvode pritláča krídlo na všetkých miestach na rám celoobvodové kovanie, ktoré sa dá aj po prípade nastaviť. Dole máme plastový profil, ktorý je nutné prekročiť, teda nie je možné vytvoriť úplnú bezbariérovosť. Na druhej strane sú cenovo výhodnejšie oproti už zavedeným zdvíhavo posuvným dverám. Je to veľmi dobrá alternatíva k taktiež dlho známym sklopno-posuvným dverám, kde ten mechanizmus otvárania a zatvárania je veľmi jednoduchý a nie je náchylný na rôzne chyby pri manipulácii. Tu vidíme vzorku z posuvného systému Slinova X, ktorý je určený pre francúzsky trh. Tento systém je takisto vyrobený z kompozitného materiálu Raufipro X. Je to z toho dôvodu, aby boli naozaj veľmi subtilné pohľadové šírky zachované. Je určený primárne pre južné krajiny ako Francúzsko, Španielsko. Je to ľahký posuvný systém, ktorý tesní pomocou kefkových tesnení. Firma Rehav je už dlhé roky lídrom aj v spracovaní odpadu, respektíve recyklátu. Snažíme sa zhodnocovať okná, tým znižovať stopu CO2. Dokážeme recyklovať profily, ktoré vychádzajú z výroby, ale takisto aj staré okná a použiť ich do nových profilov. Tento systém nazývame Rehav EcoPulse a dokonca vieme zrecyklovať aj náš kompozitný materiál Raufipro X, ktorý sa zase používa do nášho kompozitného materiálu Raufipro. Ako si predstavujeme budúcnosť okien? Máme tu ukázaný prototyp nášho ďalšieho okna, ktoré pripravujeme do výroby. Je to opäť kompozitný materiál, opäť sú tu použité sklené vlákna, ale tento raz sú to dlhé sklené vlákna. To znamená, že dlhé sklené vlákna sú už pri extrúzii obalené do PVC, opäť do termoplastu, čo má za dôsledok ešte väčšiu statickú stabilitu a menšiu tepelnú roztiažnosť ako už
nás zavedený kompozitný materiál Raufiper X. Obrovskou výhodou profilu z dlhých sklených vlákien obalených v termoplaste je veľmi nízke tepelné namáhanie a extrémne rozmery, ktoré sa z tohto dajú urobiť. V tomto prípade je možné spraviť otváravé okno do výšky až 3 metre, ako vidíme tam na vzorke. Výška 3 metre, šírka 1,5 metra. Toto okno sa nezvára ako štandardné PVC okno, spája sa rohovníkmi ako hliníkové okná. Tá tepelná rozťažnosť je dokonca nižšia ako pri hliníku. Aj tie rozmerové možnosti veľakrát dokážu prekonať až hliníkové okná. Takže takto si firma Rehau predstavuje možnú budúcnosť plastových okien.